Prvé, čo mi napadne pri slove Uršulinky, je určite svätá Angela Merici, zakladateľka. A takisto charizma a spiritualita sestier Uršulinok, teda duchovné materstvo a snúbenická jednota s ukrižovaným. Zasvetený život pre mňa znamená úplne sa oddať a patriť Bohu, svedčiť o jeho prítomnosti v mojom živote, v živote druhých ľudí. Zasvetený život je pre mňa takisto vydávanie svedectva pre druhých, pred druhými, ale častokrát aj vydávanie svedectva samej pred sebou, ale také zodpovednosti na odpoveď kresťanského povolania. A teraz prežívame rok zasveteného života, kedy máme oveľa väčšiu príležitosť sa viac zamysliť nad hodnotou a hĺbkou zasveteného života. Aj svojim vonkajškom, svojimi vonkajšími postojmi, či už sestry, ktoré sú v habitoch, aj svojim teda zovnejškom svedčiť o tom, že Boh je skutočne živý, prítomný a že ešte stále v dnešnej dobe existujú ľudia, ktorí v Neho veria, ktorí mu naozaj sú ochotní odpovedať na jeho lásku a zasvetiť mu celý svoj život. A teda myslím si, že láska v našich životoch by sa mala prejavovať v takej tvorivosti vo vzťahoch, v tvorivosti aj v práci, aj v takej zodpovednosti voči zvereným, aj zvereným osobám, aj zvereným veciam a prejavovať lásku v takých maličkostiach každého dňa, pretože bez tých maličkostí by nebola láska, by nebola láska, ktorá by bola zmyslom nášho života. Šťastie a radosť momentálne, no keď sa na to zamyslím len na gymnáziu Angely Merici, tak je pre mňa určite šťastie, že učím práve triedu Quinta A, ktorá je úžasnou a skvelou triedou. A veľmi dobre sa mi tam učí. A je to naozaj pre mňa také šťastie a radosť, ktorú vidím aj na tých žiakoch v tejto konkrétnej triede. A potom z takých bežných, každodenných vecí, to čo mi robí radosť je napríklad príroda, alebo keď môžem nejak pekne vytvoriť napríklad dekorácie v kaplnke, alebo teda aranžovanie kvetov. A takisto je pre mňa radosť a šťastie, keď vidím radosť a šťastie na tvárach druhých ľudí. Pápež František je pre mňa prebudením cirkvi. Myslím si, že naozaj je to človek na svojom mieste, veľmi si na ňom vážim jeho pokoru, jeho schopnosť priznať si pred celým svetom to, že je hriešnik, že je hriešnikom, že potrebuje Božie milosrdenstvo. Vážim si veľmi na ňom jeho otvorenosť, jeho takú nebojácnosť hovoriť aj voči najväčším osobnostiam sveta. Vážim si veľmi na ňom aj takú ľudskosť, že dokáže zdvihnúť telefón, zavolať niekomu úplne neznámemu, nepatrnému. A vážim si veľmi na ňom jeho svedectvo zasveteného života, a jeho vzťah k chudobe. A veľmi si, ešte jedna vec, ktorú si na ňom veľmi vážim, je to, že napriek tomu, že je jezuita, reholník, o ktorých je známe teda, že sú vzdelaní, tak túto svoju vzdelanosť z toho, čo si pamätám ani raz, nejakým spôsobom neprezentoval sa ako takou hrdosťou, ale skôr naozaj takou tou pokorou a takým priblížením sa k tým najbiednejším a najchudobnejším. Je pre nás všetkým príkladom. Čo sa mi prvé vynorí pri slove gymnázium, pri slovách gymnázium Angely Merici? Určite je to samotná Angela Merici, určite je to učiteľský zbor a hlavne strašne veľa študentov a žiakov. A keďže som absolventkou tohto skvelého gymnázia, tak sa mi pri spojení gymnázium Angely Merici vynorí strašné množstvo
spomienok, zážitkov mojich spolužiakov, vyučujúcich, ktorí nás učili. Aj mnohých duchovných aktivít, ktoré sme na tejto škole zažili. A spojitosť určite so sestrami. A také naozaj príjemné obdobie aj môjho života a príjemné obdobie aj, ktoré je teraz spojené s môjim pôsobením na tejto škole, s každým iným žiakom, s ktorým sa dennodenne stretávame. A teda také vedomie toho, že naozaj je to škola, ktorá chce kráčať v hodnotách svätej Angely Meriči a v jej odkaze byť takým pravdivým, úctivým voči druhému a svedčiť naozaj o tom, že sme cirkevnou školou a že sme najlepšou školou, minimálne v Trnave.